Myslím si, že dnešný zápas by sa mal hodnotiť prvý polčas a druhý polčas, pretože prvý polčas, myslím si, že dnešný zápas v prospech Trebišova rozhodol prvý a druhý polčas vyspel pre nás. No nič, super bol lepší, dal gól, my sme ešte boli asi v Banskej. Otočili sme stav, prehrali sme dva góly, takže dá sa povedať, že my sme tu získali bod. Sice som premenil dve šance, ale stále ďalšie šance som mal a tie nás mohli posunúť k trom bodom a to sa nám bohužiaľ nepodarilo.